Žilinský kraj sa aj tento rok prezentoval na veľtrhu cestovného ruchu ITF Slovakia Tour v Bratislave. Návštevníkom predstavil svoje regióny predovšetkým prostredníctvom hradov, zámkov a kaštieľov. Nechýbala tiež osobnosť Štefana Ilešházyho, dedičného trenčianskeho a liptovského župana, prostredníctvom ktorého mohli návštevníci spoznávať príbehy, dejiny a historické zaujímavosti hradov a zámkov na území kraja. Táto tematika má vlastne pripomenúť všetkým návštevníkom, že majú čo u nás vidieť. Okrem toho, že si môžu zašportovať v lyžiarskych, športových, horských strediskách, môžu sa zrekreovať v našich kúpeloch alebo v akvaparkoch, ktoré sú najväčšie v podstate na Slovensku. Môžu zároveň aj trošičku spoznať našu históriu, ktorá je naozaj veľmi bohatá. Kraj prezentoval ponuku turizmu prostredníctvom klástrov cestovného ruchu Liptov, Orava, Turiec či oblastnej organizácie Rajecká dolina. V našom stánku sa zúčastňuje všetkých 5 historických regiónov, Turiec, Kysuce, Orava, Považie a Liptov. Samosprávny kraj predstavil svoj turistický potenciál popri destináciách ako Brazília, Cyprus, Egypt, Grécko či Izrael. O tom, že má čo ponúknuť aj v silnej konkurencii, sa presvedčili návštevníci najprestížnejšieho slovenského veľtrhu cestovného ruchu aj tento rok.